Ahojte všetci, ktorí ste sa narodili 9., 18., 27. alebo je vaše osudové číslo 9. Vítajte všetky staré duše. Povedzme si niečo o čísle 9. Karmické číslo 9 je číslom lásky, múdrosti a dokončenia. Učí vás odpúšťať, prepúšťať minulosť a konať nezištne pre dobro druhých. Toto číslo v sebe nesie energiu ukončenia karmických cyklov a vyššieho poslania šíriť ako keby súcit, harmóniu a pomáhať svetu rásť. Je to cesta, ktorá nás vedie k duchovnému oslobodeniu a hlbokému naplneniu. Je to číslo univerzálnej lásky, symbolizuje dokončenie starých lekcií a začiatok nových ako keby duchovných kapitol vo vašom živote. To číslo obetavosti a služby, ktorá vás vedie k vyšším hodnotám. Hlavným posolstvom karmického čísla 9 je dokončenie. Číslo 9 je záverečné číslo v jednociferných číslach a symbolizuje koniec určitých karmických vzorcov alebo cyklov. Prináša ukončenie a vyrovnanie dlhov z minulých životov alebo z aktuálneho života. Potom je to univerzálna láska. 9 vás učí bezpodmienečne milovať, pomáhať ostatným bez očakávania niečoho na oplátku. Potom je to duchovné osvietenie. Všetci, ktorí máte 9 v datume narodenia alebo osudové číslo 9, máte silné spojenie s duchovným svetom a zmysel pre vyššie poslanie. Čo by som povedala o ľuďoch s karmickou 9? Ste súcitní a empatickí. Dokážete vnímať bolesť a utrpenie druhých a máte túžbu pomáhať a robiť svet lepším miestom. Ste múdri. 9 je totiž číslom hlavy. Disponujete hlbokým pochopením zmyslu života. Ako som už vravela, často ste staré duše, ktoré v sebe nesú poznanie z minulých inkarnácií. Určite ste si všimli všetci, čo máte doma 9-kové staré duše. Zrátajte si všetky čísla dátumu vášho dieťaťa. Tam vám doporučujem nikdy toto 9-kové dieťa do ničoho nenútiť. Tieto staré duše vedia. Keď sa niečo nechcú učiť, nenúťte ich do toho. Oni presne vedia, čo budú v živote robiť, čo budú potrebovať a čomu sa budú venovať. Potom je to nezištnosť. Vaša životná cesta zahŕňa obetovanie vlastných záujmov pre dobro spoločnosti, komunity. Ste vizionári, máte schopnosť vidieť veci ako keby z vyššej perspektívy a prinášať inšpiráciu druhým. Vrátim sa k tým deťom. Veľmi často sa 9-kové deti izolujú. Ako keby si nemajú čo so svojimi rovesníkmi povedať. Oni to už vedia, oni to nepotrebujú znovu zažiť. Takže pozor na tieto veci, keď sa vám deti izolujú. Je to preto, že potrebujú staršie ročníky k sebe. Rovesníci im jednoducho nemajú čo odovzdať. Aké sú karmické výzvy čísla 9? Je to odpustenie. 9 vás nabadá naučiť sa odpúšťať nie len druhým, ale aj sebe. Minulosť treba uzavrieť, aby ste mohli napredovať. Prepustenie. Číslo 9 vás učí prepustiť všetko, čo už neslúži vášmu rastu. Či sú to toxické vzťahy, staré bolesti alebo materiálne pripútanosti. Potom je to vyrovnanie ega. Jednou z vašich výziev je nežiť egoisticky, ale konať s pokorou a láskou. A potom je to vyčerpanosť. Kvôli svojej obetavosti môžete mať, vy 9-kári, tendenciu vyčerpať sa, a ak si neudržíte rovnováhu medzi dávaním a
a starostlivosťou o seba. Silné stránky čísla 9. Je to nejaká prirodzená charizma a schopnosť inšpirovať iných. Je to hlboká viera vo vyššie princípy a duchovný poriadok. A potom je to schopnosť byť vodcom, lídrom, ktorý ale vedie s láskou a pochopením. Aké je poučenie tohto karmického čísla? Vašou úlohou je naučiť sa dávať bez očakávania, odpúšťať a uzatvárať veci, ktoré vás držia späť. Keď príjmete lekcie 9, otvoria sa vám nové možnosti, ako žiť srdcom a šíriť do sveta svetlo a lásku. Ako dokážete zharmonizovať to vaše 9-kové číslo? Pomáhajte druhým. Zapojte sa do dobročinnosti, venujte sa službe alebo podpore ostatných. Mnohí 9-kári, vy ste učitelia. Vy potrebujete odovzdávať svoje vedomosti, lebo vy ste ich načerpali v minulých životoch. Meditujte, spojte sa s vnútorným svetom, odpustite. Čiže, ako som už hovorila, pracujte na uzatvorení vašej minulosti, aby ste mohli kráčať v živote vpred, oslobodení a nájdete rovnováhu. Starajte sa o druhých, ale nezabúdajte ani na seba. Dôležité je nestratiť svoju energiu. V dátume narodenia sa môžeme stretnúť aj s izolovanou 9, kde v minulých životoch ste mohli byť obesení alebo mohla byť sťatá hlava. Tá 9, ako som vravela, je číslom hlavy mozgu. Veľmi často mávate hlavu v oblakoch, idealizujete si ľudí vo svojom okolí a veľmi často vás môžu ľudia klamať. Čiže preverujte si svojich pracovníkov a svojich partnerov a svojich blízkych. 9, ako náhle máme veľa 9 v dátume narodenia, často nám bežia myšlienky v hlave ako v takom počítači. To nám môže vyvolávať nespavosť, výbušnosť, veľmi veľkú potrebu všetkým dookola veliť, prikazovať. A vo väčšine prípadov návonok môžete pôsobiť veľmi kľudne, ale vo vašom vnútri sa skrýva neuveriteľné napätie. Dokážete veľmi bystro analyticky myslieť a pri výbere partnera ste ale idealisti. Čo je výborné, vy dokážete svojmu okoliu pomôcť veľmi múdrymi radami, ale mnohokrát sa svojimi radami neriadite. Dávate prednosť ako keby trvalému vzťahu. Tie viaceré 9 spôsobujú v dátume veľa energie, následne nespavosť, puntičkárstvo, prehnanú kritičnosť a neschopnosť sa rýchlo rozhodovať. Samotná 9 vám vládne Mars, pozor na prílišnú bojovnosť, veliteľské a rozkazovačné vlastnosti. Potom je to 9 z 18. Vy viete vymyslieť, ako prísť k peniazom. Nie ste chudobní, pozor na ten duchovno-materiálny konflikt. Veľmi často neviete, či sa máte vo svojom živote venovať kariére, zarábaniu financií, tomu mamonu, alebo či máte nezištne pomáhať. Dajte to do rovnováhy. Nakoniec je to číslo 27, tam je zase tá 2, čiže potreba zdieľať veci. Ale žena, zvlášť pre ženy platí, že nemajú sa obetovať pre nikoho a pre nič. To znamená ani pre prácu, ani pre deti, ani pre partnera. Pretože vás to môže likvidovať. Vy sa môžete potom likvidovať veľmi často v alkohole a v rôznych iných závislostiach. Tak to
To bolo všetko, moje staré duše. A na budúce vám začnem pripravovať videá o partnerskej numerológii. Dajte mi svoj odber, poteší ma to, prípadne zvonček, aby ste boli upovedomení o mojom ďalšom videu a ja sa budem na vás tešiť. Ahojte.